kanály Oskarko a Ninka. Dnes ideme ochutnávať dubajskú čokoládu. No, ľudia, my ste to už veľa kedy koštovali. My sme to videli na YouTube, na tých reelsach a ideme to aj my ochutnať. Ale moja mama mi to kúpila a hovorila, že tá dubajská čokoláda je strašne drahá. To je Milka. Počkaj, skúsim to otočiť. Teda odbaliť. Počkaj, skúsim to ochutnať. Dubajská čokoláda. Ňam. No. Pozrite sa. No. Oho. No. Čokoláda je dobrá, fakt? Čokoláda a iba pistacie. To je všetko. No čo, ľudia mali pravdu? Bolo to dobré, mali pravdu? Mali pravdu. Ale dubajská čokoláda, môžete si kúpiť aj v Kauflande takú šišku. Ja to ešte nemám. Ale možno, že ju budeme mať. Poďte. Jaká je Ninuška špinavá. No. Dobre. Pozrite sa. Ja sa zmením na Elfabu. Je to dobré? To je všetko. Ňam. To dobré, to je všetko. Pistacie. Iba Milka. A všetko, to je všetko. Je tvrdé veľmi dosť. Časky. Asi som si rozkýval zub. No, aké to je? Dobrá. Pozrite sa na tú čokoládu. Asi zmením. Pozrite, joj! To čo je? Musím to ukázať, máme nechám to. Ľudia, pozrite na to dubajská čokoláda. Moja mama to našla v Lidli. Okamžite vešli do Lidla. Okamžite. Tak, zatiaľ čau, tak ahojte. A Ninuša sa ahojte.